Volám sa Maťo Snopko, mám 50 rokov, som ženatý, mám jedného syna, pracujem ako realitný makler a som spisovateľ. Kandidujem preto, že chcem zvolenú voľakedajšej stredoeurópskej metropole vrátiť vážnosť, ktorá jej historicky patrí. Chcem sem priniesť prácu, aby ľudia mali peniaze a mohli ich míňať u našich obchodníkov, u domácich výrobcov, čiže aby sa to točilo tu. Chcem priniesť bezpečnosť a chcem priniesť to, aby Zvolen opäť bol univerzitným mestom, mestom športu a zaslúžil si to postavenie, ktoré do nedávna mal. Ďakujem pekne. Ďakujem a nech sa páči, pani Valkovičová. Ja sa volám Lenka Valkovičová. Prišla som do Zvolena v 1983 roku, čiže pred 31 rokom. Vydala som sa sem a viac menej som bola prinútená prísť do Zvolena výjime kvôli tomu, že môj manžel si vtedy nevedel predstaviť, že by opustil Zvolen. A tá hrdosť, ktorá vtedy bola v tej generácii, kedy sa jeho spolužiaci všetci zo školy, zo školy vracali do Zvolena, chceli tu žiť. Mám pocit, že sa niekto vytratila a že dnes trošku tá hrdosť upadla, že ľudia skôr odchádzajú zo Zvolena, ako chcú ostať žiť. A ja by som bola veľmi rada, keby sa to zmenilo, keby sme sa vrátili na tých čas, kedy tu chceli naozaj všetci ostať žiť, vychovávať deti. A k tomu je potrebné, aby sa v meste diali, lebo uskutočnili zmeny, riešili sa problémy, a najmä tie, ktoré najviac ľudí trápia. Keď sa s nimi rozprávam na ulice s občanmi nášho mesta, keď sa rozprávame, tak jednoducho tie problémy nie sú neriešiteľné. Sú len odsúvané, alebo menej riešené, alebo nedostatočne riešené. A to vytvára ľuďom pocit, že sa o nich nestaráme, alebo že im nevenujeme pozornosť. Má veľmi mrzí, že sa ľudia cítia menej bezpečne v uliciach mesta, že majú pocit, že sa na námestí nič nedieje, že je námestie prázdne, že to chce oživiť. A mrzí ma aj to, že napríklad na sekiery sa ľudia cítia odsunutí a majú pocit, že sa o nich vedenie nezaujíma mesta. Že doslova až niekedy v takej eufórii tvrdia, že sú odsunutí na vedľajšiu kolej. A ja by som to chcela zmeniť. Ďakujem pekne. Nech sa páči pán Husein. Ďakujem pekne za slovo. Prajem vám všetkým pekný večer. Neviem, či sa mám nejak zvlášť predstavovať, pretože ma poznáte z 10-ročnej práce na poste primátora mesta Zvolen. Predtým som 5 rokov pôsobil ako poslanec mestského zastupiteľstva, poradca pána bývalého primátora. Mám 57 rokov, som ženatý. Do Zvolena som prišiel v roku 1982, aj keď som rodák z východného Slovenska, vždycky ma to ťahalo sem na stredné Slovensko, pretože odtiaľ mi pochádza i mamka, i oco, konkrétne z Liptovskej osady, a vždy som sa k svojim starým rodičom rád vracal. Prácu som dostal v Banskej Bystrici, takže pôsobil som v Banskej Bystrici najprv v štátnom podniku, potom som založil súkromnú firmu, kde som podnikal 10 rokov a samozrejme na odporúčanie pána terajšieho primátora a keďže mal povinnosti v Európskom parlamente, som nastúpil po možno aj vašich hlasoch na post primátora mesta Zvolen. Ak by som mal hovoriť o svojom volebnom programe, bolo by to veľmi dlho. V priebehu tohto víkendu budú vám distribuované do schránok moje volebné letáky. Ten program je podpísaný zhruba na 8 stranách, prečo chcem kandidovať ďalej. Myslím si, že mesto Zvolen je dobre naštartované, podarilo sa nám dobre hospodáriť. Chcem využiť každé euro z Fondu Európskej únie preto, aby sme sa posunuli ešte ďalej, aby sme nemuseli zvyšovať dane a poplatky a jednoducho nemuseli zaťažovať mestský rozpočet. Budem konkrétny, mojou prioritou je, aj keď to medzi samosprávne úlohy nepatrí, ale mojou prioritou je znižovať nezamestnanosť. Máme v našom meste zhruba 11% nezamestnanosť, čo tvorí asi 2200 ľudí. A máme pripravené konkrétne projekty, ako túto nezamestnanosť znižiť. Jednak čo sa týka nových obchodných reťazcov, jednak výroby, ale jednak aj vedy a výskumu. Spomeniem konkrétne príklady. Jedná sa o Kiku, Hornbach,
SIKO, ASKO, SKONTO. Ďalej zajtra otvárame fabriku pri Ostrej Lúke Kováko, ktorá bude zamestnávať tento rok 50 ľudí, vyhliadkové 300 až 500 a je zameraná na výrobu rôznych pridávnych zariadení na rôzne mechanizmy. Ďalej máme pripravený projekt s Technickou univerzitou na to, aby sme prestavali nedokončenú športovú halu na Laniciach. Nebude z nej nikdy športová hala, pretože fondy Európskej únie na to nebudú. Ale cez vedu a výskum vieme získať na to finančné prostriedky z integrovaného regionálneho operačného programu, aby sme vybudovali špičkové Európske centrum vedy a výskumu, kde by mohlo pracovať okolo 100 až 150 vysokokvalifikovaných inžinierov. A verím, že to budú hlavne zo Zvolena, zo Slovenska, ale aj z Európy. A takouto formou naozaj poskytnúť našim zvolenčanom predovšetkým prácu, aby od nás neodchádzali. Ďakujem pekne.